Vyriešime si príklad číslo 1.42 z novej zbierky. Na križovatke sa nachádza zelené auto, ktoré v momente, keď na semafóre naskočí zelená, začne zrýchľovať z rýchlosti 0 m za sekundu po dobu 6 sekúnd so zrýchlením 2 m/s na -2 a ďalej sa pohybuje rovnomerným priamočiarym pohybom. V momente, keď začne zrýchľovať zelené auto, okolo neho prejde ružové auto s konštantnou rýchlosťou 10 m za sekundu. Otázkou je, po akom čase sa tieto autá stretnú, respektíve kedy zelené auto dobehne ružové auto. Pointou príkladu je uvedomiť si, že je to vtedy, keď sa ich dráhy budú rovnať. Dráha nákladného auta je jednoduchá, je to rovnomerný priamočiary pohyb, čiže V2 krát T, pričom T je celkový čas, po ktorom sa stretnú. Dráha osobného auta je zložená z rovnomerne zrýchleného pohybu a rovnomerného priamočiareho pohybu, čiže 1 polovica a T1 na druhú, plus prípadne by to mohlo byť V0T, T mi tu chýba, nevadí. Tento člen je aj tak nulový, pretože zelené auto nemá žiadnu počiatočnú rýchlosť. A plus V1, čo je rýchlosť, ktorú zelené auto nadobudlo po rozbehu po 6 sekundách. A krát T minus T1, čo je celkový čas minus 6 sekúnd. Čiže vlastne je to od celkového času odpočítaná doba rozbehu. A vyjadruje to čas, kedy sa pohybovalo osobné auto rovnomerným priamočiarym pohybom. Následne som tieto dve dráhy dal do rovnosti. Na ľavej strane vidíme V2 krát T, dráhu nákladného auta, a na pravej strane dráhu osobného auta. Ako vidíte, za V1 som priamo dosadil A krát T1, čo je rýchlosť, alebo vzorec pre rýchlosť pri rovnomerne zrýchlenom pohybe. Na pravej strane máme taktiež člen s neznámou T, takže som ju dal na druhú stranu, osamostatnil som ju a celú pravú stranu som podelil touto zátvorkou. Autá sa stretnú po 18 sekundách. Taktiež máme určiť aj dráhu, po akej sa stretnú, a to môžeme určiť buď z dráhy nákladného alebo z dráhy osobného auta, keďže sa rovnajú. Jednoduchšie je dosadiť to priamo do tohto vzorca pre dráhu nákladného auta. To sa pohybovalo rýchlosťou 10 m za sekundu a vypočítali sme si, že sa stretnú po 18 sekundách. Takže dráha, po ktorej sa stretnú, je 180 metrov.